Úvod koncertu Hudba Európy na Bratislavskom Devine, ktorý otvoril v hlavnom meste 7. Európsky summit regiónov a miest, patril Bachovej homáž podaní Kolegia Muzika a Slovenského symfonického orchestra pod taktovkou Antona Popoviča. To je dielo Tóna Popoviča, on proste týchto pesničiek kadekoľko zaranžoval a mám rád takéto akcie, keď sa aj počasie vydarí, keď je aj atmosféra dobrá, keď sú aj ľudia. Na Devinskom hrade hviezdili Pavol Hamel, Corbin Dallas, Ivan Tassler a Inti Smile, Maria Čírová, Janko Lehocký, ale aj Tublatanka s legendárnou piesňou Pravda víťazí. Som tu ako doprovod trošku s Ďurím Burianom, keďže si tu hral na gitare s Palim Hamelom. Je to úžasné vidieť a kochať sa v podstate pohľadom na Moravu, na Dunaj, na Devín. Čerešničkou večera bol David Koller, pod ním však patrili mladému talentu Katarzy, ktorú prišla podporiť aj jej mama, herečka Eva Pavlíková. Ja som za ňou mala veľkú trému, ale myslím si, že bola súčasťou úžasného večera, tak som ráda. Celý večer bol venovaný skladbám rokových a popových hviezd spojený s paletou symfonickej zvukovosti. To všetko v netradičných orchestrálnych aranžmánoch renomovaných hudobníkov ako oslava Európskeho spoločenstva. Európa sa ocitla v novej fáze. Čeli situácii, ktorá preverie stabilitu a zdá sa, že v základoch sa objavujú trhliny. Jedným z vrcholov večera bola legendárna kompozícia Georga Friedricha Händla, hudba k ohňostroju samozrejme s monumentálnou pyrotechnickou show. Kultúra je to hlavné, čo Európu spája, môže dodávať nádej na prekonávanie množstva tých problémov, ktoré v súčasnosti pociťujeme. Záver koncertu venovaného 7. Európskemu samitu regiónov a miest patril skladbe Atom Heart Mother legendárnej skupiny Pink Floyd. Pre TV Vega, Ivan Šuška.